Poslednou dobou sa cítim veľmi prepracovaný z robenia videí aj zo streamoch rovnako. Taktiež revenue nie je vôbec vysoká v týchto dňoch. Ach, mal by som si dopriať dovolenku. Zavolám chábrom, kde by chceli ísť na spoločný trip. Mohli by sme ísť do Dubaja, pozrieť si Burj Khalifu. Alebo tento divný Nether portál. To neznie zle. Nože starý, kukni, koľko stojí celý pobyt na týždeň? Od 1900 eur na osobu. Za mňa je to priateľné. Hej, objednám všetkým. Čo do pisku, veď toľko ani na účte nemám. Počkaj, stop starý, možno vy dvaja na to máte, ale... Mi chceš povedať, že YouTube ti už nezarába? Nie, to som v živote nechcel povedať. Možno keby si aj trochu šetril a nie všetko dal na zelenú. Chlapci, hovorím vám, že dnes to padne. Nemal by si už prestať gambliť? To je v riti. No dobre, hovorím vám, že si nájdem prácu a o mesiac môžeme ísť. OK. To chcem teda vidieť. Môj syn nedostal žiadnu hračku v Happy Meale. Teraz reve v aute. Čo to má znamenať? Sekundu, madam. Budem musieť niečo vymyslieť. Do pivnice, kde sú hračky? Haló, kde si zmizol? Aj, musím si pohnúť. Mám to hehe. No pani, mám tu hračku. Čo je to? Hračka? Si myslíte, že som hlúpa? Ja viem, že sú to tie antidepresíva, ktoré promuje Duklok malým deťom. Počkať, ty si Duklok. No toto si vyriešim s tvojim manažerom. Pohni sa, ty stará škrebľa. Prosím, stará škrebla? Hej, dobre si počula. Už toho mám dosť. Obidvaja ste mi posrali deň. Ja som sa iba snažil zarobiť love na vysnenú dovolenku, ale asi som toho žiadal až príliš.